No, tak dneska si ukážeme, ako vyliezť vo Free Fire na taký veľký špeciálny billboard, ktorý ukazuje len dobrých hráčov. Kúpite si minimálne 60 v stánku minimálne 60 tých stavieb. Môžete si potom zobrať aj nejakého kamaráta, keď chcete, a radím nezačínajte odkiaľ ja, ale až potom priamo pri tom billboarde, pretože sa potom stane to, čo nám, a bude to veľmi zle nedobre, lebo sa tam potom zaseknete. Takže tým pádom musíte ísť dať jednu tú rampu a potom podlahy. Potom položíte druhú podlahu a potom idete dať zase ako keby schody hore. Čo najvyššie. No a ďalej pôjdete do boku, ako aj my, a potom si musíte dať na ten billboard, musíte pokladať tie plochy. Ďalej pôjdete ako my, až na to, že tam potom môj kamarát padol. Takže je to úplne jedno, no. A jak vidíte, tak sa tam otočíte pri kraju. A jak sa tam otočíte, iba skočíte na billboard. Budete si zároveň pesťovať, pokiaľ neviete vyvážiť váhu. A to je všetko pre toto video. Ďakujem.